Čaute ľudia, to som ja, herce Matúš. A dneska v tomto videu sme si pre vás pripravili ochutnávku talianských sladkostí. Budem to hodnotiť od 1 do 10. Čím tomu dám viac, tak tým sa mi to bude zdať lepšie. Keď tomu dám, dajme tomu 2, tak to bude asi tak, že už je to skoro úplne zle. Tak asistentka, môžeš mi podať prvé čítosky. Pozrite sa, takéto čítosky. Futbalové. Mali Messi, Ronaldo. Futbalové, no. A je to takéto tvary guličky futbalového loptu. Skúsim to. Ako nie to zle. Dávam tomu asi tak 6,5 z 10. No. Takže asistentka, môžem mi podať ďalšie. Toto ani poriadne neviem, čo to je. Malo by to byť asi niečo solené. Či sírové, prepáčte. Tak pôjdem na to. Není to zle. Má to tvar takejto. Ako keby tučná špageta. A až tak 4 z 10. Asistentka, môžeš ďalšie povytávať. Tu je nejaké katiec. Nejaké prasiatka by to mali byť. Sú to gumové cukríky. Tak to skúsime. Vybavíme z toho všetkého zle. Normálne. Ako možno to nejde otvoriť. Prepáčte, ale vážne už to došlo skoro ku krane, tak sa musím napiť. Chvíľku počkajte. Dobre, tak je to v tvare takéto hlava prasiatka. Uši sú také viac výražnejšie. No, tak môžem ísť na to asi. Není to moc dobré. Ma to zaujala podľa toho prasiatka, ale ako tak 3 z 10. Môžem mi podať ďalšie. Sú také nejaké rúšky. Tak. Pozrite, tu si to normálne dal na oči ako okuliare. Nejaký Junkers. Tak. Takéto krúžky. Skúsim. Tak 4,5 z 10. Prepáčte, ale mne je už fakt zle. Ešte raz sa napijem. To je strašne hrozné. Normálne ako keby na prískačku. Dobre, môžeš podávať ďalšie. Tu sú také žuvačky. Asi veľa z vás pozná také elektrické, že tu zatiahnete a dávam tu taký malý elektrický prúd. Ja som sám to testoval, toto by mali byť
také, ale mali by to byť už že na jedenie. Tak, pozrite, koľko ich tu je. Tak si rovno jednu vyťahnem. Je to takto v 2 obaloch. Môžete si to aj zarolovať, ako vy chcete. Tak to není zlé. Asi tak 8 z 10. Tak to bolo na dneska asi všetko. Čus!